Takže teraz vydáme tady, pardon, RPG z ďalšieho videa, už 6. videa z Shazam Kidget. Pozrieme sa hneď do zbrojky. Prepáčte za Skype. Kúpim si olík na seba a skúšame arenu. Potom, že dáme arenku, dali sme. Dáme si ho spodu. Bolo som na S21, teraz idem na S20, kde máme hernela. Sme do zbrojnice. Nič také dobré. Tiež nič také. Tak, ešte príjeme, aha, to som dole, ideme do podzemka. Skúšame koslivca, možno ho dáme. No, nedám ho. Ťažký je. Ešte ne. Skúšam toho tu kostreného lečníka. No, mohol by som ešte arenku si dáme. Tak. Máme hospodu. S15 máme go Minecrafta. Teraz som level up. Ja budem 60. Cechové podzemko. Dám ju. Dám ešte takého iného okrem nej. Uvidíme. Dám ďalej. A dobré. O, ten ma už dal. Nevadí. Dobre, vyhrali sme. Máme hradku. Trojka. Som chcel natáčať Epic Weekend, ale nakoniec nenatáčam. To si kúpim. Aj to ten si kúpim. Dobre. Máme si arenku, ideme do podzemka. Dobre, vyhrali sme, ideme podzemko. Ideme proti... Ideme skúšať chrastivú kobru. Neviem dať. Možno v ďalšom dieli. Neviem, možno ju dáme. Uvidím. Posuneme sa na S12, kde máme Zelluge. Včera som len tak skúsil podzemko a padlo mi tento Epic. Škoda, že to je našťastie. Do cechu. Nikto. Nedal zbrojky. Pozeráme. Dobre, to si hodím na seba. Ne, už mám dajaké olíky na sebe. Okrydlený, ale škoda, že za goldy. Aha. Toto mi dám na seba. A teď dám si to tu. Tak mi zautočil. A to bola 77. Ideme do podzemí. Čo som chcel? Aha, toto. Nie, koho si dáme? Bože, mesový golem. Skúšam toho tu ohnivého gremlina, neviem ho dať. Už mi ide na nervy. Dáme si podzemku, či v arenu. Tak. Prosím sa na 11, mám Zelluge. Kúpim si hospodu, či hradku. Som to všetko motal. Prejdeme čo do obchod. Tak, tu pozeráme. Ideme do podzemka, ideme proti... Trochu sa vylepšíme. No, kde vyskúšame koslivca, možno tam mám viacej. Ešte jedna hubička. Tak nič. Hrana.
Možná dneska viděl ještě ten Epic Weekend, ten nevím vážné. Tak. Tu mám nic napadlo, aspoň doufám. Trubičku musím prodat. Čeru vchod. Jdem v cechu. Vojna bola. Preskočím na seba. Tak on ich všetkých podáva. No, a ja som ani nebol. Pardon. Tak, treba dole pozerať. Ideme skúšať mistra Voodoo. Nesilný, skúšame ako Slivčaka. Na to nemáme. Nevadí, dáme si arenu. Tak, dáme sa hospodu. Tak, sa pozriem, čo robíme, to sme natáčame 5 minút. Kovo dosť. Než tu je S9, tu bol S10, tu S12, proste. Tu S9 máme ďalšieho Minecrafta. Tu mám celkovo ten skôr najlepšie, ten je tiež, no nie je debilný, ale je to epic. Tak, popozeráme sa. Pokúpam si aliky. Tak na silvernu mám. Arenku skúsiť. Dobre, prehrali sme, nevadí. To ešte aj hľadala, ne? Taký istý level sme. Tak, košíme sa na S7, kde máme Minecrafta. No, postava na S7. Zase nevíme. Zoberieme. Tak. Zoberieme šťastí. Čelo obchodu. Zoberieme alík. A toto. Inteligencia 5. Zoberieme potom za 2 obyč. No až dokonca za 3. Nevadí. Aspoň dúfam, že nevadí. Tak. Neviem, či ma bolo teraz slabo počuť, neviem. Arena, ktorú sme dali. Dáme si hospodu. A presunieme sa na S3, kde máme Blondie Beach. A tu mám aliky, zbrojka. Pardon. Neviem, že tu sa skúšam. Tak. Bar asi nejaký dobrý. Dobre. A mám elik, naše vehlíky, tak. Odkladíme sa jej hľadku. Tak pôjdeme do arenky, ktorú sme dali. No čo, pôjdeme do podzemka. Dúfam, že podzemko dáme dajake. Ideme proti bossovi. Ťažký je boss. Ťažký, ale mám na ňo. Pardon. No, porádanie. Ježiš. Začneme sa na poslednú postavu, keď natočím 8 minút. Honza Zabijaka. To si ideme sem. To si kúpime. Čo ideme do záchodu aj. Tak to hodíme sem. To dám sem. Pošta. Dobre. Tu ma zaotočil. Ja som to vyhral. Ty kakos, koľko mi zostala hviezda. Nevadí, arenu si dáme a ideme kúknuť do cechu a pozemko vyskúšať. Na tomto serveru mi nepadajú, neviem prečo aj epiky. Tieto, ako sa to volá, pozemka. No ešte prihlasíme do boja.
Trochu sa vylepšíme, všetko hodíme do tak a vyskúšame Bigfooda. Sľaha nemám, hospoda, sa spodu. Takže mám skončila hospoda, ďalšia hospodu. Tak asi z tých všetkých serveroch by to bolo asi všetko. To kratší diel, 10 minútový, takže nič nedodám, len čaute, dajte like, odbery a čus.